Priatelia, toto miesto sa volá Lonja de la Sera, alebo obchod s hodvábom, pretože vo Valencii v 15. storočí, kedy to bolo postavené, v 15., 16., 17. storočí sa tu obchodovalo s hodvábom. Priatku Morušovú a strom, ktorým sa živí Priatka Morušová, priviezol Marco Polo z Číny a vlastne oblasť Valencie zbohatla na tom, že tu vyrábali hodváb a predávali ho do Európy. A toto miesto bolo takým posvätným miestom, kde sa obchodovalo. Vraveli, že tu sa snímajú všetky hriechy z tých, ktorí obchodujú spravodlivo. Lonja de la Sera sa to volalo. A v roku 99 bola táto budova a tieto okolité budovy zaradené do zoznamu svetového dedičstva UNESCO.